reformu, ktorú som ho nepustil. To neviem. Všetky zmeny, na aké som rozhodol, ja, ne oni. Proste akože oni, Tibor mal predstavu, ja si to už nepamätám, jak teraz je to, a potom chcel líniovo. Ja hovorím, že proste nebude to fungovať, proste má byť takáto a tak, proste myslím si, že na konci dňa proste musel ustúpiť môjmu názoru. Keď som si to fakt si to, ako jednoduché zjemy ste to hovorili, bez zmeny to politicky. Za Tiborom a bez vodičákom. To som bol hľadal, Tibor ma do piče poslal reálne, dalo fakt. Tvoj foter, reálne, nikdy by mne vo veci nevyšiel, ne preto, že by nechcel. Ale pretože to sa tak nerobí, to sa tak nedá. On mi to raz vysvetlil, keď sme sa prvýkrát stretli, ale vtedy sme to neriešili. Tibor bol metodický, je metodický, zodpovedný. To sa to veci. A keď niekto niekomu pomohol, tak on povedal za peniaze nikdy. Vážne nikdy. Ja som mal jasnú predstavu. Tibor mal, teda, prepáč, že to tak poviem, ale to som si aj myslel, možno to tak dať. Tibor mám povedal, Tibor skončí ako generál, nastúpi ako šéf bondu. Za krásne peniaze bude na dôvodu takú, ako si to predstavilo, lepšiu reklamu nemôžete mať, teraz máte bývalého generála a najčím firmy. Tak som si povedal, že čo by Tibor potreboval na konkurentu odkiaľ. Keď on bude ešte naďalej robiť, navyše on veľmi mladý generál, on bol najmladší, ktorého som imenoval generál. Čiže to sú všetko pičoviny. A dobre, to, že Mauro niektorých ľudí poznal, tak aby ich nepoznal, tak proste sa venoval aj tej bezpečnostnému sektoru. Dobre, všelka to sereš. Toľko je tam teraz tých kokotov a všetci tí kokoti, väčšina tých kokotov tam bola už za vás. Už teda za Tibora a za teba, do pičniček. Ako nikto nevidí do nich, že čo je to za kokota. Miro to nevieš. Jak sa dá ovplyvniť. Dobre, objektívne. Jak sa dajú ovplyvniť? Tibor mi povedal, že som ľudí otočil až keď sme odišli. Potom ma začal volať. Vydáš počuť? Sa volá aj rozpis. Ale, vieš, to je strať, áno, zajímavé. Proste, dobre, nehodnoťme to, vieš, keby sa nedá robiť. Proste do toho nevidíš a keď sa niekto naozaj rozhodol, nic s tým nespravím. Vieš, akože mohol by som byť na sali do piči, a na tie náhodou piči, keď chodí. No, dobre, ideme na to. Vieme, kde je Blanda. Ja som s Tibor bol dokonca jeden čas. Som mal taký pocit, možno 17. že Tibor podľahol nejakej možno intrige, alebo neviem, čo to muselo byť. Že som videl, že vyslovene z nevolou ku mne chodí. Že ako by mu niekto rozprával, že proste, či mu nerobím niečo podľa chrbát, alebo či mu neberiem drapáky, alebo neviem niečo potom, že si Tibor rozprával, že ja keď mám potrebu, tak te do piče pokiaľ. A neraz som na teba kričal do telefónu, neraz, keď ste niečo hovorili, inak ako som si ja predstavoval. Keď raz hovorím, že mám party, tak mám party na piči. Proste to je pre mňa aj Tibor rodina, a on si to myslel, že to není, a vedel som a cítil som, že proste môžem hovoriť, a on to tak necítil. Neviem tomu tieto veci rozprával. Že proste, že si ich až tak neviem. A Tibor bol rodina. Z tohto pohľadu. Čiže tam proste fungovali, keď si ti fungovali. V čase, keď ešte nevedali znakové a chlapci to povedali, neviem. Ja som sa venoval politike. A on ako viem, že sa snažil vopred objavil úplne koľko úplne každému. A od roku 2016, keďže nevidel cesty boli previesť, tak sa rozhodol, že proste bude mať na inej politickej strane. A myslel si, že cez to sa dostane, ako nastúpila Niger, a že cez toho to tam pôjde. Nemohol byť náhodou šéfom finančnej správy jeden čas. Áno. Minimálne si to myslel. Neviem, že je to rozhodujúce. Z tej definície tej zločinskej skupiny vychádza jediná časť, ktorá je vysokotvá, ale že jediná. To je hovoríme, že musí byť založená za účelom páchania. Čo páchali? Rodina ste preto, lebo ste si zobrali ženy rovnaké, ne? To
to, že spolu komunikujú kamaráti, to piči nemôže byť trestné. A samotné skutky neexistujú. Pretože také niečo, že by Tibor bol pri tom, ako Melanie podal prachy, proste to neverím, že by sa stalo. To by nikdy To si to. A či by ma to platilo, no. No, tak sa to začalo do piči. Čo to, keby len tak, tam to ešte iné nie, tak tam boli slobodní, že on zobral obálku, nepozeral sa, čo od nej je, keď vyšiel vonku do auta, tak zistil, že tam bolo... V podstate všetci brali proti svetu. Boli peniaze. A otec ma za to znesel. Slobodný zistil, že peniaze bude aj v aute, a otec ma za to znesel. No otázka je, jak ste hovorili na začiatku, že čo s tým, no? Že proste ten najvyšší súd, že nie je taký práve, ako by som povedal, že buduje tú judikatúru, že je skôr taký, ako poručí Inventovcu na okolo a to je snáď sa to nejako postupom času zlepší. Počkaj. Ja len k tomu. Už je dneska alternatívne rozhľadím vekom také, jak je rozhľadé len do piči, tak sa to rozbehlo na začiatku. Už nikto nepočíta s tým, že to nabere takéto obrátky. Vieš? Ohýbali ma to? No neviem. To vražde vymyslené, ne? Ja neviem. Všetci ľudia, čo si mysleli, a Maka to ľudí na tej vydieračke, veľmi zločinstvo, a nie sa ho a v tej rozpráve, to, čo som povedal. A to je presne to. Ako všetky veci je strémov, to všetko sa záleží, sa vám dá na vypovedávanie, to musí byť proste masakre. To si ja neviem, akože živo predstaviť ten tlak. Vieš, Akože priamy prenos vodákov, 1,5 je tam trestný. no dneska robí henta piča Makovi normálne PR. Áno, som videl, že dneska. Tak to vidíš. Mako je tam on školenstvo od celé cesta, to bol sám myslel. Tak, akože je to pravda, len hovorím, že vieš to, začalo sa tým, že tým dobytkárom, že začalo sa to tam nejako točiť. Neviem, ako sa to začalo točiť, neviem, kto to začal točiť a dneska do piči sú všetci v base. Vieš, to neviem. Ešte len konec. Čože? A není ešte koniec. Vieš, hlavné perči tiež to reku? Dneska to možno skryť Dneska točiť sáva, doprava, správa, doľava, do piči. Toľko je všelijakých tajúcnikov, že každý si povie, čo ste. No, 3 ciele. 4, no dobre, teda, šéf, ale ja, Denisa. Teda to dobre, či proti Čo robí Žilinka? Nemôžem vôbec čítať generálneho prokurátora, akým som to. No, ty na jeho mieste by som nechcel byť. To hovorím. No, myslím som. Povedal som to dneska Robovi, že čo mne, ale pozri sa. Urobil viac, ako by som býval čakal. Proste to, že on tam ešte chvíľu stojí, on mohol predať celú tú inštitúciu na sekundu do tyče a nemá nič na vôbec nič. To, že to dal do takého dozoru a že to tam naozaj niečo si pripravujú a tam by sa naozaj boja, tieto ich reakcie sú jasným prejavom absolútneho strachu a vyšiel s rukou rozprávať do nový, jak proste rodiny a všetko a tam to máš malé deti, ten človek a neviem čo všetko, to oni sú v tej istej situácii, ako my bývame niečo. Vieš, keď ty bol hovorí, že som mu, čo pravil, že som mu volal, či čo? Či informáciu mal hodne, či jak to bolo? Keď som napýtaný. To sa mám trestnom oznámení ešte. Áno, že informáciu. No to sa už pýtam, že si čiže. Ja som to už niekde pýtal tiež. To sa vysvetlenie. On hovoril, že od novinárov viacerí kolegovia. Ja som to rozhodol. Či napadne vám, samozrejme. Na to sú veľa posudcovia, ja neviem, to je... Najradšej poviem, že to že ja, že vieš. Čiže, dobre, ja som rád, lebo viem, že intenzívne tlačili samozrejme sa na tebe. To ste si mysleli, že proste dobrá, peniaz ľudia, pár znamením na čo, ale proste cez celý ľudí. Zatiaľ som nepočul, že by sa nejako intenzívnejšie posunuli v tej NDS-ke, lebo tam mali nejaké podzemných úradníkov, ktorí si robili svoje biznisy a niečo si nám falošne dávali. Tuto, čo píšu v tejto veci, čo ja spomínam, Bodol a ostatné, to sú také gigantické objemy peniazí, že, vieš, na celú kamerový systém v tej prevencii kriminálnych vychodívalo od 1,5 do 2 miliónov.
ja chcem mať predstavu. Čiže oni si splietli to, čo on mu reálne optimalizoval s tým, čo reálne niekde bolo a niekto niečo si niekto tam upratal. Možno sa zlomí ďalší a ďalší niečo povie, uvidíme a pôjde ďalej a ďalej. Neviem, sa dostať až k človeku, ktorého reálne poznám, zatiaľ žiadne meno nepoznám. Ale pochybujem, že Poliak si vybavoval nejaké svoje veci pre nejakého ministerského úradníka cez nejaký k tomu. Keď tam má nejaký fešakov, čo mu toto vybavovali a dodávali mu nejaké drobnosti do auta, no tak si možno to isté platí o tých druhých zákazníkov. Ale to ja si nepredstav, že ministerstvo si niekto vypýtal úplne koleje. Otorka, poznám, ale proste. Myslíte, že by to dokázal držať v tomto stand-by režime napriek tým zvukovým nahrávkam Žilinka? A že by on ešte mohol veriť tomu, že dojde k nejakému zmieru s číslo, ktorý porušil všetky dohody? Tomu neverím. Ani ja. To tam je vojna, to si uvedom, že vojna. Včera, že odstavil vojnu, príde to. A dal za prehoráme s nechádzarom. Je veľmi postupne, systematicky postupne. On, ako také tie rozprávky o tom, že proste on sa vzdá tým nedaným. Pretože Zdá sa, že rozšukujú od onej srdca. on úplne každú funkciu chce, lebo má rád funkcie. Na druhej strane, rovnako rád má aj nezávislé rozhodovanie, svoje vlastné. On povie, že tak ľudia bude. A Lipšic sa tvári, že je stále na zariadení a to robí veľkú chybu, že ho poučuje. To znamená, ja si myslím, že Maroš sa niekam posunie a niekam to proste pôjde. A Tarema tam má jasné vyjadrenia, a dokonca až extrémne tvrdé. To znamená, že ten vôbec nejakú zahalenie, čo by malo určiť. Čo by malo určiť. Oni voľby nevyhrajú. Na tom sú závodné, Roba alebo Pellegriniho nevyhrajú voľby. To sa na to nikoho... Jasné. Dneska už je to tak, proste preflaknuté, všetky tieto veci, že za chvíľku bude také, že bude táto sedieť listová, 10 rokov, niekto bude povedať, čo ty piču, ty si sedel za Matoviča. Lebo to už bude tak, že každý. To znamená, a teraz si uvedomte, že dali dokopy 6 ľudí, ktorí proste, alebo 7, Kvietík, Kolár, proste Kočner, Hodor, Brno, Výboch, Jašča. To sú pyramídy tisícov ľudí, ktorí sú závislí na ich tvorbe obratu a zisku. Tie rodiny nemajú príjmy kvôli tomu, že nejaký kokot sa tu zabáva a vymýšľa si nejaké 150 000 platky v krystále. Čiže to sú proste akože veci ako absolútne neuveriteľné. Čiže tomu tá masa ľudí, a samozrejme zoberme si všetkých policajných, a všetkých policajných vzťahy, a všetkých kamoši Tibora, Krajnera a všetkých ostatných. A Lučanského. A Lučanského, samozrejme, že už neurobil svoju robotu, ne? To znamená, to bude taký revanš, ktorý tak nebudeme tomu schopni zabrániť, ani keby sme chceli, než by sme chceli. To proste akože politici. Čiže oni to nedajú, to akože všetko, čo sa tu teraz dneska deje, má životnosť, dobre, 3 roky. Potom normálne príde akože rehabilitačný proces, kde sa normálne sú presne, že sa príjme špeciálny zákon, ktorý je zákon o porušovaní ľudských práv v časoch pána Igora Matoviča. Všetky pokuty sa zrušia, čo ľudia dostali záručku a všetky veci pôjdu do peče, všetci budú ústavní, to špeciálne zákon zrušiť zákon, všetko pôjde do peče. A nikto sa na tým nebude zamýšľať. A nikto nebude politicky protestovať. 3 roky už nechcem chodiť takéto atmosféry na súd, musíme to skrátiť na asi Ja roka som do basy. pol roka. Ja hovorím, že to je max. Ja som že od 2016 sme Matovič vo svete, keď sme od 2016 prvýkrát dali do kancelárie, prvýkrát som hovoril, že to je blázon Matoviča, hej, takže fakt, ja som to bol jún, to si pamätám, 2016 a jún je pre mňa vždy taký prelomový, aj jún 2018. Vyzerá ten jún taký karmický, tak už dneska som myslel, že to je jún 2021, keď to končí, ale v kancelárii hovoria, že august, karmický do prelomový. A ja som sa spýtal, keď by išli proti Pellegrinimu, tak musí nastať v parlamente v zásade roztržka. Rodina v podstate neexistuje, aby zahlasovala za evidentne. Ale potom musia hlasovať proti koalícii, lebo že ľudia aj... Budú, lebo oni vedia, že by oni potom naše hlasy, aby nedali ich. Ale potom padne vláda nevyhnutne. No tak bude ďalšie. OK. To by povedala potom iba vlastne Saska, Olano... Nie, treba to vidieť tak. Ľudia častokrát nevedia zakázať
listy, že by to bolo možné, je treba 90 hlasov, tak odhlasujú skrátené volebné obdobie. To znamená, 90 ľudí musí povedať, už nechcem 115 list. Už 150 bolo pred chvíľou, teraz už je to nejakých 120. Už nechcem 120 list. Taký tam není počet. No. Lebo aj Kotlebovci vzhľadom na svoje čísla iné zahlasovali. Hej? Čiže není 90 hlasov. A keďže není 90 hlasov, bude súčasné zasadanie parlamentu. A majú 95, oni si 74 získali bolo zákon. Ale určite tam sa rodina bude, lebo nás chce byť biznis. A on si vyhradil určite právo, že toto je vec, o ktorej keď sa nebudeš. Proste ty mňa zatvárať nebudeš, a ľudí, ktorí ja nechcem zatvárať nebudú. Čiže nerozhodne sa to, ale budú kríky, pičenie, kokotiny a nebudú. Nie som si úplne istý, či to chcú dať do parlamentu. Pretože v skutočnosti medzi každým, ale vidíme jeden základný rozdiel. Pokiaľ pri Kažimírovi tvrdí Fero, že došiel architekt a vypýtal si províziu. Belo tvrdí, že práve si vypýtal. A to si myslím, že v súčasnom svete je dostačujúce na búfu. Ale nerobili ho, to ako medaliany samozrejme vykúcovali, lebo by museli ísť do parlamentu. A tu tá schôdza by bola asi týždňová. Hej, tomu, čiže vlastne nie sú si úplne istí, či toto chcú absolvovať, hlavne keď sú pod tlakom tej inšpekcie, a inšpekcia v nejakom časovom úseku proste to urobiť musí. Nechcú, veľmi nechcú. Čo vlastne hrajú? Chcú ho, Ale nerobia to. majú veľké obavy. Nejakú úlohu tú lepšiu. Každý má vlastne čo? Chráni brak. Pozície, tam sa to tiež odhlasuje. Každý Každý len problém to rozhodnutie napríklad litovského úradu. Ono vlastne bude to neustúpi a on aj ten dobré vzťahy na Matoviča predpokladá. Kožovi. Myslím si, že ne. Myslím si, že je vo veľkých obavách. On skôr vychádza z toho, že platí to, čo urobili v tom litovskom, že platí pravidlo, že nesmieš zabrániť jemu o výkone funkcie. Môžu obviniť, môžu byť všetko na imunitu, ale nesmieš brániť o výkone, čiže nemôže byť bezúhonne stíhaný. Toto je od podania žaloby mesiac SLO rozhodlo v prípade dokonca ani na Luxemburgu. A pre nich to bol škandál, dokážu do PLD, lebo je to humus, ale kde sa strane veľa, oni to vesú dneska. A druhá vec, do neho nepôjde, že je to guvernér. Oni ho odvolili, nemôžu, nemajú rokov. A vieš, to by bol zlý signál, vieš, aj minister financí, on vlastne dobrý sa na to. Zákon nemôže zmeniť, lebo to je európske nariadenie. Čiže budú hľadať iné ciele. A preto v podstate musia, že samozrejme tie konania, ktoré oni majú, musia proste držať. Lebo preto sa to snažia všetko nahádzať na súd. Ja nechápem aj ten limit, že čo robia v tej búrke. Rozdielujú to, idú to urobiť, aby to povedeli korigovať, aby dostali po hlave tí oni. Kočner by som sa aj iné. Kto sa čakal, že ostatní ešte dostali? Ne, dajú na súd, a nech sa to na súde rozťaľač. Nezastávajú nič nevidieť, najlepší sa proste ľudia na súd, aby mohli kričať, že oni boli v rukách, preto aj tie nové obvinenia a chudákovi Molnárovi. Molnárovi dali znova tie obvinenia, že vôbec nezrušili, tomu dali rovno vlastne. Našli, že povedali sme si číslo, tak už doplňali číslo, ako ochrany. Neskutočne. Dajú to na súd, ale dajú to na súd rozdelené, lebo burkači mi hovorili, že oni to vnímajú ako, že sú za výchauzu. Možno tá kauza dávala zmysel iba ako celok, samozrejme, oni to nás burkači chápali, že keď dáme Kočnera, obžalujete niekoho s Kočnerom, tak zase nemožete oslobodzovanie, je to Kočnerová skupina a jak by to vyzeralo. Takže tým, že je to rozdelené, tak má v podstate to Kočnerové jadro zase pohľadné a ostatní majú. To je Monika a Molnár. Molnár ani nie, Molnár nie. V podstate Kočnerové jadro je z Menkavy, ktorí v podstate kapitulovali a Ruska. V podstate od neho, v podstate Molnár nie je, z Kočnerov Molnár nič. Molnár má v podstate, Molnár je Skolár, to je jeho údel životný, to je Lipšicu cieľ. Len zase Kolár, ja som prekvapený, lebo ja som hovoril ostatní, že ja som čakal od Kolára na to sofistikovanú obhajobu a on je taký, akože troška tam tak zvláštny. On má, myslím, že toho, čo mu poslal Molnárovi, toho Urbána, či koho taký. Nie, on má tohto, ten Excel, ten s takým oným topom, čo chodí. Nie, toho tiež posiela Kolár, to je oný, ten verec, to je samuraj. A potom je, Urbán sa bije a nadáva si do pohľadných orgánov. Ako zároveň na to tak bavilo, to hlavne, že varuje, čo, tak búvarizuje, jak to doma, keď si zavolá toho advokáta Antoša, čo má rybár. A ona mu hovorí, čo myslíte, chceli vám zle sudcovia? Ne, chyba odbornosť. Tu už vidíte, jak tých sudcov na šikovne poštve,
podstate proti trotovi. A teraz došiel ten Urbán a Vagovič mu hovorí, čo aj ten Tóth hovoril, a aké boli nadávky, že chce vás urobiť chuja. A on hovorí, to je, do pohľadného orgánu vydával. Som sa tak smial, to je svetlo, vieš. Ty pohľadný orgán, vieš. No, čiže základ je nominácie, alebo Ja si myslím, že to ani otázky také nebudú. že by Osobná. pošleme Orbána sa pohľadať do pohľadného orgánu. Pohľadná. koľko tam je na to? 4, 5, 6, ale na vás to idú viacej. Ste šaržer. Už je boli kamera. A môžem povedať, že nechodia, že bude taká intimná atmosféra. Čiže len oni vyjadrujú, že Tá Sajderová nepovedala, že tomu koho vypočúva. Došla mi na to koncipientka. A Marek, čo sa žen týka, Marek to všetko jebe, takže... Sajderová je pekná. Pekná. Niečo, to je Nie, vôbec teda. To je to, čo som pred ňou Ty nahodil. už máš licenciu plnú? Áno, od februára. A robíš takto oficiálne? A nič to nepíše, nemôže. Nie. Ani dobre. Už som ich odepal lebo som išiel do dobytka Ragnorovi, tam si ma všimli, tak začali samozrejme hneď otázky od všetkých novinárov, samozrejme na otca. Tak hovorím, že mala nastúpil, otca nie. Čo bola aj pravda vtedy, o týždeň na to som zobral otca a už to nezaujímalo. Takže Pozdravujem mamu, prosím. pozdravujem. Veľká som mal, že či behnem dolu a dojdem sa zastaviť, ale nikdy si nevedel, že či sa neurobím. Ja nemám čísla na chyba. Máme, musíme číslo. Nemám. Ale... No neviem, pošli sem. Mám teraz vypnutý signál potom. Ja som si vypol, ale ja mám ten klikáč, vieš. Ani máš to, som ťa zablokol. Lokalizačné. Mne to už samo vypína, ja mám 13-ročnú SIM kartu a už mi je písali, že Čiže pozdravujem mamu a... Pozdravím. Nora, no. Tak sme sa dvakrát videli. No? Ja som si raz počkal, lebo... Ja aj nuda, že on ešte vo výslovu. Vy ste mali, jak ja hovorím, že apartmán s výhľadom na more. Ja ako 20-ku. Hej, a než boli to bolo, no. A tam je teraz Stefan strašné, to som koľcom počul. Hej. A tak ja hovorím, že tak som si začal zobrať ja by som ostal ešte docela, že pre zahraničné myšlenky. Že čím to je, že som receptívne, že Ježiš, naozaj to sa kudeli. Fakt, ako, keď tá väzba je na hovno, že neviete sa radi, neviete... Viete, ja som jediný hovoril, dali to byť. Presne počítam, že cestuješ do Košíc a keď je dobre, vystúpim v Trenčíne. Ale nečakaj, že ťa sú proste nič, daj si maximálku. Nastav sa na maximálku a potešíme sa, nastav sa na maximálku. Proste nastav sa na maximálku, toto. Oni nastavení sú, hovorím, že tam tie emócie už dneska idú, to je extrém sinusoida a pridáva s tou dĺžkou priamomerne. Ďalšie, že si na vás hoci dobu, že hoci čo vymyslia. Vidíte sami, že tí policajti Česko na nič dneska. Dneska kto povie, platí to. Hlavne absolútna ignorácia argumentov. Každé podanie, čo dáme, tam je proste 10 strán argumentov a k ním ani čiarka vyjadrenia. Keby všetko najlepšie skončilo, sa presne, že no, ale to celé. Komu? Tu není ani pána, tu není nikoho, tu nemá kto rozkázať. Tu ja som si myslel, že generálny prokurátor dojde a povie, koľko ti vyjebaní špeciálni prokurátori zastávajú, mám činnosť preto, lebo neexistuje, čo? Všetci sú posadili z médií. Aj Žilinka je iba z mesa a kostí a je posratý za očami a každé rozhodnutie 100 000 krát zváži, aj keď je nasratý a vnútri v kancelárii vypičuje na tom všetko, čo môže. Však ja som si všimol tie veci. Všetci tu nejde to emóciu, tu len emócia. A tá erózia, ktorú oni majú, je zásadná. To znamená, najprv Milan, potom sa pridal Čolinsky, potom správa, potom priznanie toho, že Robo dneska musel vo videu proste povedať advokátom, že ako tiež MR za protokol, že baral lávku z peniazy
falšované to šlo. Ale máte priamy dôkaz o tom, že sa falšujú, čiže toto postupne ide. Akože, a teraz v podstate viem, že Lipšic má problém, lebo minimálne z dvoch strán idú smerom k nemu akože zásadné informácie o tom, jak sa správa predtým, jak sa správa potom, nejakí klienti sa na ňu sťažujú. A ešte vlastne... Ja, no to ešte čakajú, že prepustia čola. Tomu čola nedávne. To ja neviem, to možno bude. To hovoríme už na začiatku, že mali byť, teraz na 5. väzbu. No, podľa mňa už sa pustia. Ale keď ho pustia, tak už nemá dôvod ho nekryť. Takže keď ho prídu doteraz, tak vonku nebude podľa mňa proti nemu baviť. Už bude hráč, čo má za sebou. No nemá, že ešte sa nesmie. Nemá. Nikto to z nich nemá za sebou. Nikto to z nich nemá za sebou. Oni len odložili svoj výkon. Tak áno, to sa zahrozí. Je vystýčiť, čo bylo? Cvičí. Cvičí? Cvičí, no. Snaží sa v rámci možností, tak on má. My sme ešte robili nejakú, takže dobre, To ma zaujíma. prijali mi ten návrh na predávnu poriadku na ústavný súd, to prijali, čiže to si myslím, že bude v pohode. Ideme robiť ešte zmenu toho väzebného, to znamená v tom, že viac elektroniky, viac akože blbosti, aby to bolo nejaké ten povinnosť príjemnejší, DVDčka, PlayStationy, no, čítacie knihy, Klimatizácia pre čeliska. Netflix. No ale už sa sme hlavné noci. No, takto. Ti poviem, všetci sú pod strechou, Noro je tam, no, Milanko je tam, akože tam je popiči teplo. Normálne pod strechou sú jedná. Milan. Ja to bol krajší? Nie. Ne, Ja to chcem zástupca. On bol zástupca Slobodníkov. Ja ti to mená. vieš, najbal ich tam pod strechu a Tam máš 40 na SB minimálne. a ešte Norovi teraz ani neviem, jak to dopadlo. Norovi teraz nezebrali mu krátke gate, vieš, nedovolili mu krátke gate do piče. A hovorím, zavolaj si niekoľko, dojde a odstrí z teplákov. Je tam teplo, vieš, tam robia, prieky tam robia. Nedovolili ani zavolať kokota, aby dostal si bavou. Nedovolili. Nejak Pavel, mohol by si to skrátky gate tam a odísť teplákov. Odísť teplákov. Čo ti na to? A mňa už by nemali problém, keď jemu na to rezne. A jem tam pašer, ja som hlavný pašerák na Slovensku. Rezne masuješ? Rezne, McDonald, čo tam bude. Vlastne dojsi Žobrecku, než to nemáme. Kámera, lebo Leopoldov je najhorší, Leopoldov je skener. Tam je teraz problém v lete, keď nemám vetrovky alebo čo. Tam chodím za Mihalikom, ale No že aj si myslím svoje. svoje... Kolúna, To je také rezne, nemôžem. Polo, áno, rezne, nie. Rezne svere. Minulé som svoje dokázal ptičky. Kde mi to mám zákonne zakladané, že nemôžem rezniť? Nepustia nápojanie. Nápoj pustia ešte teraz, keď je teplo v pohode, ale jedlo nie je šanca. Taká švabíkový. No. Čo vás kontrolujú? Nedá, že kontrolujú, ale akože keď som nesol vodu, tak... Tam to je vyzerá. So švabíkom? No ja švabíka nemusím. Švabíka nerieši. Mimo mňa. Ale to vlastne tam nie nie je nič podobné. Ja neviem, že... Asi nevieš, čo také je. No tak hádam, neviem, či vynášam akože... Oni by ich to príklad. Áno, to je takový vec. A to že to je. Nie, oni nekladú za vinu motáky, to je to, čo som hovoril vtedy Kelovej aj Todovej, že oni sú jediné dve, čo pomotávajú aj motáky. Oni nekladú za vinu, že motáky sa vynášali, ale pôvodne bola skutková veta, že Marian Kočner cez osobu doposiaľ neustálenú menom Marek mal ovplyvňovať Petra Tota, aby zabezpečil výsluh Romana Osuského v prospech Mariana Kočnera, že zmeny sú práve. A potom si prečítali moták, kde bolo napísané, že Marek sa bojí vyrobených svetkov. Ten Marek im tam nesedel, a vtedy ma vypočúvali a tak ďalej, ale uznal,